Ištej prehráva 1-3. 4-2 z pohľadu Petra Šeredu, ktorý aj na podanie odchýlil zo siata, ruka urobila všetko to, čo neurobili nohy. Robiť 100 000 a viac eur. Dokončíme aj tú myšlienku o tých platoch, tak naši najlepší stolní tenisti hrávajúci na Slovensku má nejaké iné výhody. Ešte je tu množstvo čínskych hráčov pôsobiacich, tak paradoxne tí sú lacnejší ako tá naša špička, ktorá hrá na Slovensku. Šereda k dispozícii 6 setbalov. Je na, povedal by som, vysokej európskej úrovni. Blokovacie schopnosti, alebo proste na hru pri stole. Výbornú blokovaciu činnosť, neskutočné. Nádherný bod v jeho prospech. Opäť Ľubo Pištej je zatiaľ trošku nešťastný z toho. Veľmi otvorený a možno vtedy by sa mi skivách priklonili na stranu Ľuba Pišteja. Využil 100% svoje podanie. Teraz je na podaní Peter Šereda. Sa stvrkne na minimum, pretože v súboji takto vyrovnaných súperov ťažko. Možno predpokladne smierne efektná lovnička. Snaží častejšie ísť do ofenzívy on. Je to vidieť. Ľubo Pištej mi pripadá v tomto súboji zatiaľ trošku psychicky menej odolný, že viac menej hlava momentálne vyhráva. Ale si spomínal, že naozaj stolný tenis 1-2 výmeny a všetko celé 2 setbaly. A preto som tešne taký atlet. Vždy ako dieťa som nás báli sme sa, že keď otvoríme okno, tak ho odnesie ten príjemán. Vidíte, aký chlapisko z neho. Vyrástne v tomto zápasu. Nemal problémy ísť do útoku. Ešte 4. Nevidieť veľmi veľa zo stolnotenisového kurtu. 7-10. Už len jeden setbal. Prvý bod pre Petra Šeredu. Vidieť, ako to môže. Ono, každé to podanie má nesmierne veľkú rotáciu. Či už zľava, zprava, z vrchu alebo zo spodu. A... krásne. Uvidíme, čo vymyslí. To sa snažil prekvapiť servisa. Vlastne v stolnom tenise alfa a omega. Presne tak. Priamy, úspešný. Ty sed vyhratý. Navyše podáva Pištej. A ďalšie. Môže zanadávať, že opäť. 7-9 z pohľadu podávajúceho Ľuba Pišteja. Ďalšia veľmi pekná výmena. Svetový úder zahrán, na ktorého sa pozeráme, Peter Šereda. Majstor. 10-10. Pištej dokázal vyhrať. A Pištej dokázal vyhrať tretí set za sebou a úplne obrátil priebeh tohto semifinále. Je posledná loptička. Úžasná práca, naozaj ruka fantastická. Aj nohy. A vidíte reakciu Petra Šereda. Aj nohy. Vidíte. Šikované ako trestný čin, pretože tá malá rýchlosť. Samozrejme, stolný tenis je hra plná emócií, ale takto tie emócie sa neriešia. A dokonca červená, dokonca karta. Červená karta. Takže koniec páni a dámy.
Videli takže sme. Červená karta. A tým pádom